Tak prišla som zase na kontrolu, čo sa udialo medzi časom. Som vybral okno. Je vidieť, aké je to tam prehnuté. Áno. Dostal som zo strom mi tam spadol taký hrubší konár. Mi to zohlo. No a tým pádom už ani nesedelo sklo. Tesnenia zatekalo mi tam, veď vybral som to, idem to opraviť, vyrežem ho a opravím to. Toto už sa vyčistili. Ideme vyčistiť ešte tu ďalej. Režu. Sklo je tu. Zorka kontroluje tiež. Ďalšie aj predné je von. Predné už som vyhodil, bolo opuknuté asi na 3 miestach. Pôjde nové, vyčistíme to všetko, samozrejme tesnenia. Nové, pretože úplne tu vidieť, ako sú rozpraskané, sú už tvrdé, prehriaté. Áno. Praskajú, to už treba dať nové. A vidím, tu si No, tu je zainštaloval posilovač. Brzdový posilovač. Tu na tieto skrutky ide. Je brzdový valec. No, tam ide na tieto 3 skrutky. Fúkal si do toho? Keď Nie. som tu nebola? Nie. Priznaj sa. Nie, lebo už je všetko dávnejšie odfukované. Odskúšané. Ešte Udobné toto nástroje. rozberiem. Dám tesnenie. Je to dokončené, toto sme minulé repasovali, čiže asi tak bude tu. Je vyrobený nový držiak. Áno. Tyčku som opravoval, ukážem znúka, tak bude tu. Vyskočím hore. Poupohňoval som podlahy zatiaľ. Samozrejme tieto otvory tu, čo boli predtým diery a toto všetko vyplním, zazváram to a tak bude fungovať brzda. Tu zrobím plyn. Je to tak akurát. Vybral som aj palubovku a toto všetko obrúsim. Vyreže sa, diery sa zaplatajú, niečo musím nechať kvôli káblom, kvôli elektrickému vedeniu. No a ešte budem ďalej tu tieto otvory veľké zatvárať, tu robiť tú podlahu. Prišiel som na to, jak to tu ďalej funguje. No čo s tou pakou? Už dobre, mal som to vonku, som obrusil. Si obrusil to, čo si nám ukazoval, že ešte potrebuješ zabrusiť. Ešte lieta. Či to vnútri mi lieta asi. Že už to ide lepšie ako minule? No ide to takisto. A teraz čo? No nič, to nevadí. Ale prišiel som na to, jak idú rýchlosti. To je spatečka. Spatečka. No a tak pôjdu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 rýchlosti. Spatečka. Dobre, však to nám ukážeš ešte potom dakedy. Ide to tak, to nás tak stúchšia, toto ide vonku zo spatečky. Keby to tak bolo, tak by lepšie chodilo, len toto potrebujem dvihnúť. Toto škrutku potrebujem vyťahnuť. Dobre, toto také sa hranie, vieš, ja tu musím sám sa hrať. Priznať to, co ja ešte, no všetko. Dobre. Takže hlavne v tej kabine si teraz pracoval.
tou pakou, tam si brusil tie veci. Áno, tu ešte budem zatesňovať. Dal si tam pedál. Si nám ukázal. Pedál. Pekne funguje. No a tu som nejaké skrutky dával ešte. Karol Kormaň máte kde? Len von som to vybral všetko už. Takže idem toto robiť. Pozatvárať, vyplniť tie medzery. Zrobiť celý ten tunel. To vyrežem preč. Spojku, urobiť ešte spojku a plyn. Hlavne potrebujem. Dobre, takže spojka a plyn najbližšie, áno? No, chvála Bohu, je tu dosť miesta na spojku. Samozrejme, mňa ešte dvihne trošku. Zrobíme OK. spojku. Dobre, bola to veľká peripetia sa s tým iba brať? Dosť také. Hej? Také babračky, no presne to vymerať a by to sedelo otvoriť. Vymyslieť jak. Skrutky. Pomaličky. Ďalší pedál. Na 3 krále. O krok dále. Okuráci krok? Pomaly to pôjde, vybrúsi sa. Toto orežem. Za chvíľočku to tu budem mať zatvorené. Zrobím pedál, jeden, druhý ešte a plynový možno ani nebude také ten spojkový, pretože tu je ten tunel na topenie, či to nebudem musieť celé vyrezať von, vyhodiť, nahradiť to tu nejak, bo to, keď som tu vedel dať spojkový valec, to tu zavádzať tam dolu. To je taký istý systém ako tu na brzdu. OK. Ešte niečo. No tak poupravovať. Zatvárať diery, ručné plne. Dobre. Takže potom dovidenia na budúce, ne?